Bam ťa. Vlog číslo 2. Sme... Počkaj, je to tam vidno? Není. Sme na Inovci, teda ešte nie sme. Inovec je hentam. Tu máme Inovec. Inovec? Od henta ďalej ideme. Tam je niekde inovecká chata. Na čo teda že proste má tú dobrú kvalitu? To je nový iPhone 16526 Ultra K Ultra Wide 14526 3 Pro Max Mini. iPhone 2 163. No takže prečo som to začal natáčať? Ideme to proste vyšlapať. Pred chvíľou sme našli pionierský tábor, ktorý sme tak kúkli iba jedným očkom, ale nešli sme nejak dovnútra moc. A teraz sa snažíme dostať k tomu vysielaču, čo je to proste na vrchu Inovca a tak. No ale stúpačík teda riadny, pomaly, ale isto sa dostávame hore. A tak na vrchu nás čakala odmena, pekná lavička, vám všetkým chatári. Neviem, čo robí Michal, ale ja si sadnem. Takže zatiaľ výhľad. Tam dole pri tej chate sme boli. Tu sme si našli miestečko. Pekne na slnečku, hreje. Pokračujeme hentadiaľ. No a tak. Stúpačík máme za sebou, prichádza finálna rovinka. Sice bez výhľadov, ale už sa nám to blíži. Už sme skoro tam. Cieľová rovinka. Už sa nám vyobrazuje výhliadka. Mišo už skáče od radosti. Dobre, takže sme tu. Krásna výhliadočka. Tu máme krížik, geodetický bod. Už sa rúti hore. Dobre, tak sme hore, zistili sme, že výhľad nič moc. Tu máme ešte nejakú srandu, nejaký stožiarík. Ale akože mákačka, však dobre to bolo. Ešte máme v pláne si ísť dať buchtu. Teda ja aspoň, neviem jak Michal, ale dúfam, že budú váriť, lebo keď sme išli okolo, tak tam niečo akurát robili. Boli proste vonku dvaja typci a nikto tam nebol, lebo však je štvrtok a neviem, kto by išiel štvrtok ráno, na Inovec, okrem nás, takže toľko k tomu. Tak Michal práve našiel Octopanus obyčajný. Dobre, takže Inovec, som úprimne sklamaný, že cez týždeň nerobíte párené buchty. Normálne ma to mrzí za vás. A tak, takže som sa nenajedol. A sedíme teraz pri ohni. Dáme si niekde niečo iné, lebo nemám buchty. Toľko k tomu.